Vítajte. Dnes si povieme niečo o tvaroch konštantnej šírky a nepôjde pritom ani o guľu, ani o kruh. Pôjde o niečo podobné trojuholníku, bude mať rany, ale pritom správaním sa bude podobať práve na guľu. Vytlačil som 3 takéto objekty. Každý z nich má iný tvar. Sú vytlačené z PLA a majú rovnakú výšku, ako aj hustotu. Nie sú úplne dokonalé a trošku som tomu pomohol ešte brúsením. Ale na tento účel nám určite postačia. Ani jeden z objektov nie je guľa a majú jednu alebo viacero hrán. Napriek tomu, ak ich náhodne rozložím a zaťažím rovnou plochou, udržia túto plochu stabilnú a aby ste videli, aký hladký pohyb dokážu udržať, položím na knihu aj pohár s vodou. Ak by ste nevedeli, čo sa pod knihou nachádza, intuitívne by vám napadli guľové objekty, pretože dokážu presne rovnako premieňať rotačný pohyb na translačný. V našom prípade sa jedná ale o objekty, ktoré majú hrany, a teda intuícia by nás zradila. Pozrime sa pod knihu, aký pohyb vlastne vykonávajú a ako dokážu stále udržiavať rovnakú vzdialenosť medzi dvoma plochami, napriek tomu, že ich tvar neopisuje dokonalá kružnica. Hladký pohyb dokážu vykonávať v osiach X aj Y. Prečo ale nemôžeme tento druh tvaru používať napríklad v automobiloch alebo motorkách? V čom je problém? Ako dosiahnuť a vyrobiť tento tvar? Na to, aby sme si zodpovedali tieto otázky, som si pripravil animácie na lepšie pochopenie toho, čo sa deje. Ako prvé vidíme, že celý objekt vieme opísať jednou kružnicou, ktorá pretína vrcholy pomysleného trojuholníka. Ak zmeriame z jedného vrcholu vzdialenosť k protilahlej zakrivenej ploche, je vzdialenosť až k ďalšiemu vrcholu konštantná. Môžeme povedať, že je to malý výsek väčšej kružnice, ktorú vieme narysovať celú. Obdobný postup potom môžeme aplikovať z každého vrcholu pomysleného trojuholníka. Poďme sa pozrieť, prečo sa daný tvar nemôže použiť ako náhrada za koleso napríklad do auta. Označil som zeleným valcom časť objektu, ktorý pretína uvažované ťažisko. Presne tak, ako máte v autách nápravu. Pre prvý prípad bude stabilné a ukotvené na jednom mieste. Pre nás by to ale znamenalo, že by sa teleso neustále dostávalo do kolízie buď s kabínou alebo vozovkou. Na rozdiel, ako si môžeme ilustrovať na klasickom kolese vytvoreným kružnicou. V čom je ale problém? Prečo sme videli, že knihu s vodou dokázali udržať stabilne a v prípade automobilu už nie? Ťažisko týchto telies nie je konštantné a s prebiehajúcou rotáciou sa mení v čase. Totiž ak ukotvím ťažisko na objekt, ako to v realite pri tomto objekte je, vidíme, že sa jeho poloha mení ako v osi X, tak aj Y. A preto by cestovanie nebolo veľmi pohodlné. Podobný tvar sa ale využíval vo Wankelovom motore, ktorý ale nebol príliš efektívny a možno skutočne efektívne využitie tvarov s konštantnou šírkou ešte len čaká na svojho objaviteľa. Ďakujem vám za pozornosť a stlačte prosím odber, ak ste tak ešte neurobili.